Tankové pivo od Zlatého bachantu je výborné. Nepríde mi to také jemné, to normálne pivo, ako toto tankové. Je to viditeľný rozdiel proti normálnemu pivu. Vyniknú viacej chuťové vlastnosti od toho piva. Hrdlo mi neškriabe, ako to klasické predtým bolo. Myslím si, že práve to tankové pivo ma sem privedie. Áno, určite. Kvalita tankového piva je rovnaká ako kvalita piva v iných druhoch balenia. Rozdiel nastáva až vtedy, keď ideme pivo čapovať na prevádzke. Pivo zo súdov musíme vytláčať použitím rôznych plynov, napríklad vzduchu alebo oxidu uhličitého. Pri tankovom pive žiadny vytláčací plyn nedochádza ku kontaktu s pivom, pretože pivo je v tanku umiestnené v špeciálnom vaku a my tlačíme pomocou vzduchu na tento vak, čím sa pivo z tanku dostane. Vďaka tomu si pivo uchováva rovnakú kvalitu, akú malo, keď opúšťalo pivovar, a uchováva si ju dlhodobo.